no viděl, já jsem tam dneska to video, nebo tam nové ty videa, uvidíme, také ole, jak, kde já se to videa dostal pár rokov a to bude stát, já nevím, koľko to bude stát a uvidíme, kúpim a nebo mám tu Minecraft, dám si mod a napíšte komentára, do toho komentára, tam sa mi ozve a to môžete smolnešť a like, nechám si a môžete mi dať a povedzte mi, aký mám teda tam ja sadnú mod a dám to tam. Dajte mi jedna odber, slnečkom a napíšte jedna do toho komentára. Nový sus.